No, ďalší. Čo, kto bude ďalší? Ukáž sa. Povedz von. Čo sa strkáš? No čo, obschla si? Neobschla. No, aj ty pôjdeš vysieť za trest. No, ja vám dám. Náňať, takto sa prať. No, kto sa ďalší pral? No, poď sem. Čo sa schovávaš pod pračku? Poď. No, ukáž sa. Obschol si? Neobschol si. Pôjdeš vysieť za trest, uvidíš. Kto je tam ďalší? No, pekne. Pekne, chlapci. No, ukáž sa ty. Obschlo si? Neobschlo. Máš vysieť.